Čaute milí diváci našej GTA Show, sme tu pri druhej paranormálnej veci dneska. Ukážeme si najprv mapu, kde to je. Tuto je. Zaujímate sa, že čo to môže byť? Určite si hovoríte UFO, čo môže znamenať UFO? Kde môže byť a tak ďalej. No tak, jak ste si všimli, tak ideme sa tam pozrieť do jednej malej toto. V single playeru musíte prísť najprv sa mi zdať celú hru a tak sa vám to otvorí. Takže, tak, to je UFO. No. Samozrejme, tu máme UFO. Možno to je nepravda, ale je to paranormál. UFO. Čo znamená UFO? Kde môžeme vidieť UFO? A tu má jeden taký vesnicu, ale ja som teraz práve na multiplayeri, na veľkej palbe. Tak. Vidíte, tu máte samé obrázky UFO. UFO, kde sa to môže vziať? Jak ho nájdeme? Avšak, keď zajdete tu dozadu, tu máte mapu, kde môžete vidieť UFO, a to sa naozaj dá spozorovať. Stačí vám na to foťák, aby ste mali noc a byť presne na tomto mieste v dobrom čase. Tu máte. Tak. Takže to je druhá paranormálna vec. UFO. No ale pre ukážku, že UFO. Čo je UFO? Že by UFO, fakt, neklamete. Ak si viete povšimnúť, na skalách sú zanechané nejaké čudné tváre. Vidíte? Čo to môže byť? Vyzerá to jak tvár. A je to tu všade. Čo keď fakt existuje UFO? Čo keď hej, nikdy nevieme. Všade to tu máme na skalách. Vidíte? Tam to je tiež. Čo to je UFO? Človek, mimozemšťan, alebo čo? No však to nikto nevie. Čaute.